Slnko. Hviezda, ktorá každú sekundu vyprodukuje viac energie, než celé ľudstvo spotrebuje za tisíce rokov. A napriek tomu, väčšina tejto energie navždy zmizne do vesmíru. Len preto, že ju nedokážeme zachytiť. Ale vedci už 10 ročia vedia, že existuje spôsob, ako by civilizácia mohla získať takmer nekonečný zdroj energie. Nejde o lepšie solárne panely, nejde o jadrové elektrárne, ide o niečo oveľa väčšie. Otázka je len jedna. Prečo to ešte nikto neurobil? A či to už niekde vo vesmíre nestojí? Každú sekundu Slnko premieňa hmotu na energiu v jadrových reakciách. Výsledok je taký extrémny, že by dokázal poháňať celé ľudstvo milióny rokov. Pre predstavu, za jediný deň vyprodukuje Slnko viac energie, než dokázali všetky elektrárne na Zemi v začiatku civilizácie dokopy. A teraz si predstav, že by sme túto energiu neplýtvali. Čo by to znamenalo pre ľudstvo? Bezplatná elektrina pre každého, desalinácia oceánov a pitná voda pre celé planéty, kolonizácia vesmíru, umelé planéty, technológie, ktoré dnes znejú ako mágia. Jediný problém? Ako zachytiť energiu celej hviezdy? V roku 1960 fyzik Freeman Dyson položil jednoduchú otázku. Ak sa civilizácie vyvíjajú technologicky dostatočne dlho, nebudú nakoniec potrebovať stále viac energie? Ak áno, kde ju vezmu? Jeho odpoveď bola radikálna. Civilizácia sa nakoniec pokúsi zachytiť energiu svojej hviezdy. Tak vznikol koncept Dysonovej sféry. Predstava bola jednoduchá. Obklopiť hviezdu štruktúrou, ktorá zachytí väčšinu jej žiarenia. Nie malá elektráreň, celá hviezda ako energetický zdroj. Tu však prichádza prvý zvrat. Dyson nikdy nemyslel obrovskú pevnú guľu, taká by bola nestabilná a prakticky nemožná. Namiesto toho navrhol niečo oveľa realistickejšie. Dysonov roj. Miliardy a miliardy satelitov, každý so solárnymi kolektormi, každý obiehajúci okolo hviezdy, postupne by pokryli väčšinu priestoru okolo Slnka. Nie jedna megastavba, ale obrovská inteligentná sieť. Znie to extrémne, ale fyzika proti tomu nič nenamieta. Je to len otázka technológie, času a zdrojov. A teraz prichádza ešte šialenejšia myšlienka. Kde by sme vzali materiál na miliardy satelitov? Odpoveď je desivá aj fascinujúca zároveň. Rozobrali by sme planéty. Planéty ako Merkúr obsahujú obrovské množstvo kovov. Civilizácia by ich mohla postupne ťažiť a rozobrať na stavebný materiál. Z planéty by sa stal zdroj pre megakonštrukciu. Niečo, čo dnes znie ako sci-fi, ale technologicky je to len extrémna verzia ťažby. Ak by sme to dokázali, získali by sme energetický výkon miliardykrát vyšší než dnes. Ľudská civilizácia by sa okamžite posunula na úplne inú úroveň. Astrofyzici dokonca vytvorili stupnicu, ktorá meria civilizácie podľa energie. Nazýva sa Kardasheovova stupnica. Civilizácia typu 1 by dokázala ovládať energie celej planéty. Civilizácia typu 2 by dokázala ovládať energiu celej hviezdy. A civilizácia typu 3 by dokázala ovládať energiu celej svojej galaxie. My dnes nedosahujeme ani typ 1. Dysonová sféra by z nás spravila typ 2. A teraz prichádza najväčšia záhada. Ak je takáto technológia fyzikálne možná a ak vesmír existuje viac než 13 miliard rokov, prečo ešte nikde nevidíme žiadne Dysonové sféry? Alebo ich už možno vidíme, len o tom nevieme. Dysonová sféra by totiž zmenila spôsob, akým hviezda vyžaruje energiu. Zachytávala by svetlo, ale energiu by musela uvoľniť ako teplo. To znamená silné infračervené žiarenie. Inými slovami, takáto hviezda by vyzerala zvláštne. Slabá vo viditeľnom svetle, extrémne jasná v infračervenom. Presne taký podpis dnes astronómovia hľadajú. Pomocou teleskopov prehľadávajú galaxiu, hľadajú hviezdy, ktoré vyžarujú príliš veľa tepla. A našli už viacero zvláštnych objektov. Zatiaľ sa väčšina dá vysvetliť prirodzene. Prachové oblaky, zvláštne hviezdne systémy, fyzikálne javy, ktoré ešte úplne nechápeme. Ale fakt, že ich hľadáme, je dôležitý. Veda dnes berie megakonštrukcie vážne. Nie ako sci-fi, ako možný znak technologickej inteligencie. A tu prichádza ďalší zvrat. Možno Dysonové sféry nevidíme preto, že civilizácie sa k nim nikdy nedostanú. Čím viac energie civilizácia ovláda, tým väčšie má riziko seba zničenia. Vojny, ekologické kolapsy, nekontrolované technológie, umelá inteligencia. Možno väčšina civilizácií zanikne skôr, než dosiahne hviezdnu úroveň. Ale ak by niektorá prežila, jej hviezda by dnes mohla svietiť ako technologický maják v galaxii. A teraz prichádza časť, ktorá sa týka priamo nás. Ľudstvo už kráča prvými krokmi k zachytávaniu slnečnej energie. Každým rokom staviame viac solárnych panelov, učíme sa pracovať s obnoviteľnými zdrojmi, v malom meradle už budujeme mini-verziu Dysonovho roju. Ak budeme technologicky napredovať dostatočne dlho, Dysonová sféra nie je otázkou fantázie,
je otázkou času. Otázka teda neznie, či je možná, otázka znie, či ako civilizácia vydržíme dosť dlho na to, aby sme sa k nej dostali. Pretože Dysonová sféra je viac než technológia. Je test budúcnosti civilizácie, test spolupráce, test múdrosti, test prežitia. A možno práve preto vesmír vyzerá tak ticho. Nie, že by v ňom nikto nebol, ale preto, že len málo kto zvládne túto kritickú fázu vývoja. Ak sa to však niekomu podarilo, možno na jeho hviezdu pozeráme už dnes. A práve tu sa príbeh Dysonových sfér stáva ešte fascinujúcejším, pretože možno nehľadáme správne veci. Vedci sa doteraz sústredili hlavne na hviezdy, ktoré vyzerajú čudne, na objekty s extrémnym infračerveným žiarením, ale existuje možnosť, že pokročilé civilizácie by stavali megakonštrukcie oveľa sofistikovanejšie. Také, ktoré by vyzerali takmer prirodzene. Predstav si Dysonov roj, ktorý nezakrýva celú hviezdu naraz, ale rastie postupne. Najprv pár percent povrchu, potom 10, potom 20, počas tisícov rokov. Z vonkajšieho pohľadu by takáto hviezda vyzerala úplne normálne, len o niečo slabšia. Bez jasného signálu, že ide o umelú štruktúru. To znamená, že v galaxii by mohli existovať stovky alebo tisíce hviezd, ktoré už sú čiastočne obklopené megakonštrukciami. A my by sme ich dnes považovali za úplne obyčajné hviezdy. Niektorí astrofyzici dokonca navrhujú, že najpokročilejšie civilizácie by sa snažili minimalizovať viditeľné stopy svojej existencie, aby nepriťahovali pozornosť, aby šetrili energiu, aby fungovali efektívnejšie. V takom prípade by Dysonové štruktúry nemuseli byť nápadné. Naopak, mohli by byť tak dokonale integrované do prirodzených procesov hviezdy, že by sme ich nedokázali odlišiť od bežnej fyziky. To dramaticky mení spôsob, akým hľadáme inteligenciu vo vesmíre. Možno nehľadáme vlny, možno nehľadáme signály, možno sa pozeráme priamo na dôkazy technológie. Len ich interpretujeme ako prírodné javy. A to vedie k ešte znepokojivejšej myšlienke. Možno vesmír nie je tichý, možno je plný civilizácií. Len sú tak pokročilé, že ich technológia je pre nás neviditeľná. Tak, ako by si pred 1000 rokmi nevedel rozpoznať satelit na obežnej dráhe, tak my dnes možno nerozoznávame megakonštrukcie veľkosti hviezd. A ak je to pravda, potom sa ľudstvo práve nachádza v úplne rannom štádiu technologickej cesty. Na začiatku niečoho, čo môže o tisíce rokov vyzerať ako bežná súčasť civilizácií vo vesmíre. Dysonová sféra tak prestáva byť extrémom. Stáva sa možným evolučným krokom inteligencie. Rovnako ako boli kedysi mestá, elektrina či internet. A to je myšlienka, ktorá úplne mení náš pohľad na budúcnosť. Nie sme výnimoční, sme len na začiatku. A možno sa už dnes pozeráme na hviezdy, ktoré sú dôkazom toho, kam až sa civilizácie dokážu dostať. Len